Tehotná Hana Majerová, 25 rokov. Noel ju prijal dnes ráno. Nezdalo sa nám echo ani EKG a kontrolné CT ukázalo toto. Dobre, vidím to dobre, Greta? Neviem, čo vidíš ty, ale ja vidím, že naše najhoršie obavy sa potvrdili. No, ja som sa až doteraz snažil byť optimista. Dobre, niekto to povedzte nahlas, prosím. Carkom srdcového svalu, takzvaná rýchla smrť. To je peklo. To je peklo. Pekelné peklo. Tu asi nie je pomoci ľudia. A biopsia? Nie, v tehotenstve je príliš riziková. Chemoterapia tiež neprichádza do úvahy. Ani ožarovanie, ani operácia. Možno ona to dieťa bude chcieť donosiť. Ale jej srdce možno pôrod nevydrží. Vyvolať predčasný pôrod? Ja neviem. Ja fakt neviem. Veď ona je už prakticky mŕtva. Tak to nehovor. Skús mi to vyvrátiť. Pozeráme sa na to isté.